Možno by ste si povedali, že Renault Clio je skutočne nudné auto. A viete čo? Možno by ste aj mali pravdu, ak by neexistovali špeciálne verzie tohto auta, ktoré toto tvrdenie stavajú na hlavu. V prvej generácii Clia to boli najmä Clio 16V a Clio Williams. Nádherné vozidlo, najmä to druhé, ktoré nieslo marketingový názov stajne F1, aj keď v realite toto auto, čo sa techniky týka, nemalo s Williamsom spoločné absolútne nič. No ale dúfam, že jedného dňa si toto auto na Volant TV tiež predstavíme. No a neskôr prišla skratka RS, teda Renault Sport. Sú to úžasné hot hatche na báze Clia, ale to vedeniu v Renaulte nestačilo, tak si povedali, že by to chcelo niečo o mnoho šialenejšie. Napríklad také Clio s motorom V6 uprostred miesto zadných sedadiel. Dnes má táto štvorkolesová šialenosť až kultový status. A to nie len medzi petrolheadmi. A to aj napriek tomu, že dobové recenzie ho rozhodne do nebies nevynášali. No aké toto auto v skutočnosti je po vyše 20 rokoch od predstavenia, tak toto zistíme dnes na Jankovom vršku spolu aj s mojím kolegom Jurajom. Ste zvedaví? Tak na... Aha, vy si vlastne nemáte kam sadnúť. No nič, tak sledujte toto video z pohodlia svojho domova. Nech sa páči. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Konečne sú tu poriadne okuliare pre vodičov, pre tvoju vyššiu bezpečnosť a komfort za volantom. Polarizačné okuliare, ktoré blokujú odlesky od vozovky a protiidúcich aut. Kúp ich teraz za akciovú cenu na polarizačne.sk/volant. Použij kód Volant TV a získaj 10% zľavu. Tak priatelia, vezieme sa s legendárnym Cliom V6. Vedľa mňa je majiteľ Tomáš. Ahoj, vítam ťa na Volant TV. Ahojte, pozdravujem všetkých. Potuším, máš rovnakú značku hodiniek ja. No, dobre. No a dnes budeme mať za úlohu zistiť, že vlastne aké to Clio je. Či tie legendy o ňom sú pravdivé, alebo nie. Tým povedz, že koľko máš vlastne najazdené už na tomto aute? Necelých 50 000 kilometrov. Ako ja osobne najazdených má nejakých 165 000 kilometrov. OK. No a za tých 50 000, ako by si zhodnotil toto auto v jednej vete, nejakej rozvitej? Zábavné. Zábavné, hej? Tak pod tým sa dá naozaj všetko skryť, možné. No ale tie moje prvé dojmy z toho, že keď sedím tu vpredu, keby som sa zobudil po strašnej opici alebo po strašnom tripe tuto na prednej sedačke, tak si myslím, že sedím v Cliu 1.2. Tu absolútne nič nenasvedčuje tomu, v čom sedíte. Absolútne nič. Takže dobre, máme tu páku, že 6 stupňová, tuto tento stred je trošku iný. Ale keď sa si začnete všímať také detaily, napríklad, že tachometer do 260, teda otáčkomer do 8000, reálne to auto má obmedzovač pri 7100, takže nie je to úplne prehnané. No a potom tento stredový panel s týmto štítkom, kde máte samozrejme aj číslo poradové, toto je mimochodom 1037. Ale všetko ostáva ako v bežnom Cliu, vrátane tých hnusných plastov, ktoré sa po nejakom čase sú také lepkavé, čiže nič. Samozrejme, všetko sa zmení v momente, ako chcete vystúpiť, pretože sú tu asi 30 cm prahy, akože to nepreháňam teraz. Normálne, že super šport. No a druhá vec je, že keď to naštartujete a trošku len pridáte tomu, si vyskúšame aj ten zvuk, že to sanie. Ježišmária, ale to je medziplyn. A samozrejme, všetok zvuk ide odzadu, nič nejde spredu. No v zásade, čo je to Clio V6, tak spomínal som na začiatku, že prišli s tým šialeným nápadom, ale prečo s ním prišli, tí inžinieri, marketéri, alebo ktokoľvek to bol, tak ten prapôvod toho celého bolo, že vlastne na konci 90. rokov prišlo Clio druhej generácie, absolútny bestseller od Renaultu, ktorý nadviazal na legendy typu Renault 5. Tebe sa bežné Clio páči mimochodom tejto generácie? No ako auto do mesta, také malé rodinné približovatko, máme ho v podstate rodine. Áno, takže si fanúšik, dá sa povedať. Áno. No a Renault teda prišiel s myšlienkou, že ako čo najlepšie spropagovať toto auto, tak vymyslel taký šampionát jednoúčilových strojov, ktoré boli na toto vyrobené. A hádate správne, je to Clio V6 Trophy, presne tak. A toto bola séria pretekov po celej Európe. No
No ale potom niekomu napadlo, že to vôbec nebolo zlé postaviť niečo aj také do premávky. Tak teda v tom 98. odhalili prototyp, ktorý zožal obrovský ohlas, ale že obrovský. A ľudia sa začali pýtať, či to Renault naozaj ide vyrábať a teda na základe tohto ohlasu si tie múdre hlavy v Renaulte povedali, že OK, však vyrobme to. A čo je zaujímavé, tak ten prototyp bol na 98% zhodný s tým, vlastne v čom my sedíme dnes. Takže zmenili sa tu možno nejaké nepodstatné veci, ale ten základ tam ostal. Naozaj Renault vyrobil a dal do sériovej výroby to, čo predstavil ako prototyp. No a mimochodom, ešte z trofy, tak tých aut sa vyrobilo necelé 200. A keď teda toto išlo do sériovej výroby, tak bola veľká otázka, že koľko z toho Renault dokáže umiestniť na trh. Takže z tejto prvej edície, alebo fázy, alebo evolúcie sa koľko predalo? Vyrobilo? 1500 aj nejaké drobné. OK, a potom existovala samozrejme aj fáza 2, alebo teda evolúcia 2 a tam bolo? 1400 aj nejaké drobné. Takže ak to zrátame do 3000 kusov všetkého. 2925 presne. Čiže akože fakt limitka. Otázka je, že koľko z tých aut dodnes prežilo. No a pri predstavení Renault mal jasný cieľ, že pravostranník vyrobí len 300 kusov. Ale problém bol, že v ten istý deň prišlo už 400 objednávok. Takže naozaj ten dopyt bol ďaleko väčší a to isté samozrejme pre ľavostránky klasické. No a tá fáza 1, ak by som vám dal otázku, že kde si myslíte, že sa Renault Clio vyrába, tak 99% do opýtaných ľudí by vôbec netrafilo, pretože toto sa vyrábalo kde? TVR Švédsko. Presne tak. Tom Walkinshaw Racing dostal úlohu, aby vyrobil z toho závodiaku niečo na cesty a vyrábali to v továrni Volvo vo Švédsku. Takže toto je Renault, ktorý je made in Sweden, alebo teda vyrobený priamo na severe. Takže tuto ti ani nikto sa nemôže posmievať, že francúzske auto, lebo toto je Švéd. Na polovicu, áno. Hej, presne tak. No a jednoducho TVR-ko dalo na kľúč celé auto práve Renaultu, to znamená, že všetko vyrobili, odladili, vyvinuli a dali ho takto alebo ho predávali ako koncový výrobok Renaultu a ten ho potom distribuoval cez svoju distribučnú sieť. Zaujímavostí je tu naozaj, že fúra, obrovská fúra, napríklad tá, že keď išli do fabriky do Švédska len hole kasne od Renaultu, tak tam si ich TVR-ko upravovalo, osadzalo motor, osadzalo šasy, ktoré z časti napríklad vpredu sú podobné Renault Clio 172, teda prvé RS-ko. No ale napríklad prišli na to, že v danej továrni, keď už mali tie moderné postupy, napríklad vypaľovanie lakov, tak nevedeli dať do pece kompletné auto. To znamená, že najmä kompozity už museli prísť nalakované od dodávateľov a potom sa to všetko na nalakovanú kasňu už dávalo dokopy a posielalo teda naspäť do distribučnej siete, do Renaultu. No a ako by ste hádali, tak toto auto sa skladalo ručne. Žiadne roboty, nič. V podstate na toto ani neexistovali mašiny, pretože to bolo tak niečo unikátne v tej dobe a mňa ani tak nenapadá, že aké iné porovnateľné auto s motorom v strede, v takomto malom balení, postavené na rodinnom hatchbacku existovalo. Ako tápem, rozmýšľam, ak viete, vy určite nám dajte vedieť, teba niečo napadne? MR2 Toyota má v podstate motor zadu strede. Hej, ale nie je to postavené na takomto. Áno, takže aj z tohto dnešného pohľadu je toto naozaj, že úlet. Úžasný úlet so znakom Renaultu, za čo im môžeme byť vďační. No a ešte jedna zaujímavá informácia, že koľko si myslíš, že trvalo postavenie jedného takéhoto auta, že prišiel skelet a kým ho zlepili dokopy, nalakovali, kým vyšlo hotové auto. To nemám ani poňať. 12 dní. 12 dní kompletne. Za 12 dní dokázali z tých dielov v tom Švédsku postaviť presne toto, V6. No a táto fáza 1 sa vyrábala v rokoch 2000 až 2003. No a týmto tempom, keď to takto trvalo, tak samozrejme aj to jednoduchou matematikou prídeme k tomu, že tá čakacia doba na tieto autá bola veľmi dlhá a to pri zrovna nie malej cene. A koľko bola v tej dobe cena? Niečo cez 40 000 eur. Čo bol koľko? Trojnásobok základného Clia možno? No áno, to bolo tak od 12 000 hore začínalo Clio zhruba. A teraz si zoberme, že cez 40 000 eur. Minule sme tu mali Golf 3, čo bola VR6, kombík z konca výroby, teda nejaká 9798, čo bolo len kúsok od tohto auta, keď sa vyrobilo. Mali ste naozaj, že to v plnej výbave a stalo to ako vrchol potravinného reťazca Volkswagenu nejakých 35, povedzme. A tu Renault si povedal, že na toto vrcholne nepraktické auto my si vypýtame vyše 40.
A aj tak tie auta sa rozpredali a dnes teda už majú ten status investičného auta, pretože dnes už aj jazdenky sú extrémne drahé, extrémne cenené a to aj napriek tomu, ako som spomenul, nie úplne najlepšími jazdnými vlastnosťami. No a aké jazdné vlastnosti to v reále má, tak to by sme si zavolali sem Juriho, ktorý nám toto odšoferuje a povie nám jeho pohľad. Tak som zvedavý. Áno, tá prevodovka je naozaj taká veľmi jemnúčka, človek by povedal, že nepatrí do športového auta a sranda je, že pri jednotke som si udrel trošku prst do palubnej dosky, ale reakcie na motor, teda reakcie na plyn sú super. V podstate aj na to riadenie to počúva pekne, je to relatívne civilné. Ty si hovoril, že je to vytriasačka, mne to nepríde ako nejaký strašne tvrdý podvozok. Je to také polokomfortné, no. Ako nie je to športiak, to je jasné. No ale silu ten motor má v nízkych otáčkach pekne. Ak si vyskúšame. Krásny zvuk. Tento Jankov vršok naozaj preverí podvozok. To musím kričať. Ale pocit v brzdovom pedáli je úplne perfektný, musím povedať. Tvrdé brzdy, pekne krátky chod pedálu, tak to mám rád. A je to brzdí celkom dobre. Fakt, že človek má z toho dobrý pocit. Hop, jemná pretáčavosť. Plynový pedál je trošičku ďalej na to, aby som komfortne vedel robiť medzi plyny. Hop. A trošku to zaťaha za ten zadok. Nie je to zlé a nie je to až také kúsavé, ako som si myslel. Na druhej strane sedím v cudzom aute. To znamená, že rešpektujem, že nepôjdem tu úplnú hranu. Ale dobre, dá sa na to zvyknúť. Tuto tiež trošku sa nám zavlnila zadná časť. Je pravda, že tým, že tuto máme vlastne všetko v strede, tak to auto je veľmi dobré, ale viem si predstaviť, že keď už odíde, tak potom je to veľmi rýchly proces, takže to nebudeme hlavne v týchto rýchlejších zákrutách príliš hrotiť. Navyše tu máme veľmi staré pneumatiky, ale na pocit, akože keby sme sa akýmsi spôsobom zmierili s tým, že na tomto aute budeme jazdiť na 80%, tak je to veľmi príjemné. Ale je to neskutočný pocit mať taký veľký motor v takomto malom aute. Celá kabína sa zaplní zvukom toho 6-valca, on je taký naozaj hutný a trošku aj počuť také jemné odbublávanie si do výfuku. Pekné je, že ten motor naozaj má krútiaci moment, to znamená, že ty môžeš radiť oveľa skôr a budeš si užívať ten zvuk. Teoreticky nepôjdeš až tak krúto rýchlo, predsa len toto auto má nejakých 230 koní, čiže nie je to žiadna premotorovaná obluda. Respektíve ona je premotorovaná, ona ale nie je prevýkonovaná, tak by som to asi povedal. Ale je úplne nádherné, aké je to riadenie ľahučké, pretože v podstate nemá na starosti nič iné, iba prenášať priečne sily a riadiť. Žiadne hnacie sily cez to riadenie nejdú, to znamená, že to riadenie je kryštáľovo čisté. Pekne už aj tie medziplyny sa človek naučí. No teraz keď na to človek tlačí, tak tie medziplyny idú dobre. Toto by som chcel na nejakých francúzskych okreskách si zajazdiť naozaj. Samozrejme, ideálne s vedomím, že sa mi nič nestane. Tá fáza 2 s tým ESP určite je to dobrý pocit. A tuto sme si presne ukázali tú pretáčavú stránku Clia. To znamená, človek zatočí do zákruty, trošku na brzdách a auto už chce rotovať. Našťastie sme nevyšli z toho rajdu. Treba mať rýchle reakcie, treba to chytiť predtým, než sa to rozvinie, lebo keď už sa to rozvinie, tak tuto naozaj ten úhol je úplne minimálny, ktorý, už sa nám to tu ukazuje.
hlavne na brzdách treba naozaj pomaliť. Dalo by sa to využiť vo svoj prospech, ale len za predpokladu, že by tu bol ten ride. Inak by som to určite nedráždil. Ale bol by som zvedavý, ako sa takéto Clio správa na moderných pneumatikách, ktoré sú väčšinou také, že aj oveľa viac toho odpustia. Majú čitateľnejší ten limit. Tuto máme puky, ktoré majú koľko? 10 rokov? No, 2017. 2017, to znamená, že 8 rokov a sú dosť popukané. Ale fakt mám z toho dobrý pocit. Normálne, keby človek vedel, že tu je ten ride a to všetko, nie je to auto, ktoré je na prvú šupu proste zákerné. Vôbec. A to je možno na ňom to zákerné, paradoxne. Že to auto sa tvári, že je úplne v poriadku, ale potom keď vás kúsne, tak vás kúsne poriadne. Ale musím povedať, že už celkom naberám tempo a nemám pocit, že by mi vedli brzdy alebo nič podobné. Čiže je to auto, ktoré predsa len postavili tak, aby niečo zvládlo. A paradoxne sa mi zdá, že to auto je skôr pretačové na brzdách a mimo plynu, ako vyslovene pod plynom. Fú, super, ďakujem ti veľmi pekne za zážitok. Naozaj, akože nemyslel som si, že niekedy takýmto spôsobom si zajazdím na takomto aute. A je to raz za život, naozaj. Ďakujem ti veľmi pekne aj za dôveru, samozrejme. Nešli sme pomaly, nepíšťal si mi tu. Krásne sme išli. Predpísali 50. Paráda. Ďakujem ti veľmi pekne. No priatelia, tak toto je určite jedno z tých aut, ktoré možno by som ho nebral na to, aby som ho vyslovene dral na kopcoch, ale na taký dobrý pocit, na takú dobrú zážitkovú jazdu je toto úplne mega. S modernými brzdami, s modernými pneumatikami by to mohlo byť eňo ňuňo tutti frutti. Takže predávam slovo späť do štúdia Peťovi. Ja nemám z toho auta taký pocit, že by to bola nejaká strašidelná akcelerácia. Popravde ona to ani nebola nejaká na dnešné pomery, že akcelerácia superšportov. Ono paradoxne z 0 na 100 to bolo nejakých 6,5 sekundy plus minus autobus. O niečo pomalšie, ale fakt, že len o chlp, bolo práve to Clio 172 RS. A to podľa mňa aj uškodilo práve V6, pretože doboví novinári v tých testoch to porovnávali. A prišli na to, že tá klasická prednokolka s 2 litrom je... ale toto... A potrebuje otáčky. Hej, potrebuje. Práve ste videli takú malú ukážku, že keď to človek už má niečo odjazdené a 50 000 km je asi dosť dlhá doba na to, aby si to už mal troška v ruke. A videli sme presne jednu z tých vecí. Toto auto tým, že motor má vzadu, zadný náhon, nemá elektroniku, zase ani trakčná, ani stabilizačný, má sériovo len samosvorný diferenciál, jediná elektronika teda spomínané ABS, tak to naozaj chcelo rýchle ruky, ale aj napriek tomu veľa novinárskych testov neskončilo slávne práve kvôli tomu, že a veľmi peknú citáciu som k tomuto čítal od jedného anglického novinára šikovného, že to auto proste ide, má grip a už ho nemá. A je to bez varovania, že to prichádza. Ty keď si to rozhodíš na tom plyne, tak ešte sa to dá, ale kedy je to auto najzákernejšie? No do určitého momentu sa dá, ale už potom je koniec. Ale zase je výhoda, že to auto ťa nevyhodí z cesty, ono spravíš len hodiny na mieste a ostal si stáť. Sme extrémne krátky, áno. Ale teda skúšať to určite nebudeme. Nie. A fáza 2 už v tomto ohľade bola ďaleko lepšia, pretože naozaj tá kritika sa dostala k Renaultu, že to auto má tendenciu na ten snap oversteer. Jednoducho v istom momente vás predbehol zadok bez varovania. Teda 2 zlepšili a hlavne výroba 2 sa už kompletne presunula do Francúzska, do továrne Renault Sportu. No ak sa pozeráte na toto auto zvonka, tak samozrejme vám pripomína iné slávne auto od Renaultu, a to konkrétne Renault 5 Turbo. Presne tak. Opäť nahnevaný hatchback s motorom vzadu, s pohonom zadných kolies zo začiatku 80 rokov. Je tu však jeden obrovský rozdiel, a to ten, že Renault 5 Turbo vznikol ako homologizačný špeciál pre rally. Konkrétne to neskôr bola skupina B, kdežto Clio V6 vzniklo z rozmaru Renaultu. V podstate nikdy to auto nepretekalo v iných sériách než v tom V6 Trophy. A v zásade Renault nebol nejako obmedzovaný pri návrhu tohto auta a nepotreboval sa ani vtiesnať do nejakých regulí. Jednoducho mal gule na to a peniaze, aby to vyrobil a dostal medzi ľudí. A tým pádom spromoval tú druhú generáciu čo najlepšie. No a na dĺžku, keď si teda spomínal, máme 3,8 metra, ale na šírku máme takmer 2 metra, 1,9 metra.
čo akože naozaj je to taká nízka placka, jedovatá. No a na výšku máme 1,4 metra. Teda nízke, široké. No a V6 je samozrejme aj oproti bežnému Cliu podstatne širšia. Konkrétne širšia je o 17 cm, nižšia je o 7 cm a rozmer medzi nápravami je plus 4 cm. Váha pri tomto aute bola 1350 plus minus nejaké kilogramy podľa výbavy. My tu máme aj na palube klímu, čiže to je tá... 1410 je v technickom. OK, 1410. Fáza 2 o maličko pribrala o pár desiatok kilogramov, ale stále to bolo o vyše 300 kg viacej, ako malo práve to RS-kové Clio. A toto bol jeden z ďalších problémov tohto auta, že tých koní tu bolo o maličko viac, ale zároveň aj o stovky kil viac. To znamená, že auto nebolo až také mršné v priamke, navyše iné rozloženie váhy voči tomu RS-ku. No jednoducho bolo to úplne odlišné vozidlo, na aké sme boli v tej rade Clio zvyknuté. Vždy to boli rýchle prednokolky, ale zrazu to bol naozaj že vypapkaný macek s náhonom na zadné kolesá. Ale pomer výkon v podstate bolo vyrovnané s tým 170-kovým. Presne tak, takže aj ten šprint v zásade sa veľmi nelíšil. Veľmi by ma zaujímalo napríklad porovnanie na okruhu, že ako by si toto viedlo práve s tým klasickým prednokolkovým Cliom. Skúšali sme na rovine, má kamarát také, ale rozbeh presne to isté. Možno toto o 1 km za hodinu, o 2, že pomaličky, ale nič, to bolo presne to isté. Nič extra, aj rozdiel, OK. A stále tu rozprávame o výkone, o motoroch a ešte sme len nepovedali vlastne, že aký motor. No tak v prvom rade viete, že je umiestnený za nami. My keď sme to aj rozoberali pred natáčaním, tak tam sú dve také vrstvy, akože na čo slúži? Jedna je protitepelná, druhá je protizvuková. Ja si schválne akože šáhnem na to, akože je to také, nie je to úplne také nejaké zatiaľ horúce, ideme veľmi decentne, vonku máme tesne na 20 stupňov, ale v lete bez klímy to asi nebude jednoduché tu, že? No je tu teplo. Verím tomu. Takže, a čo sa týka toho hluku, tak musím povedať, že to pomáha, ale máme ho umiestnené za sebou v kabíne, čiže jeho počuť. Naozaj toto nie je bežné Clio, ale pri tej normálnej takej dietnej jazde to nie je až také strašné. Je to v rámci normy, si myslím. Hej. No a to, čo tu máme, je vlastne 2,9 litrová V6, alebo takmer 3 litrová. No a túto V6 ste mohli nájsť naozaj v mnohých iných autách, aj u Renaultu, aj u PSA. U Renaultu to napríklad bolo aké auto? U Renaultu Avantime bol, Espace bol, Laguna Safran. Takže naozaj, že veľa. Ale samozrejme TVR-ko si to zobralo do parády a pridalo zo pár koníkov. A konkrétne túto výkon máme? 226 koní. Na tých newtonmetrov tu máme rovných 300, keďže 3-litrový atmosférický, tak to aj sedí. Samozrejme môžete naraziť aj na výkon plus minus pár koní viac, napríklad 230 koní, tuto je písané teda tento výkon. No a keď sa pýtate na rozdiel medzi týmto motorom, že čo tam TVR-ko vlastne urobilo voči tomu motoru z Laguny, tak dosť veľa, pretože napríklad tu máme úplne nové piesty. Máme tu zvýšený kompresný pomer, väčšie sanie a hlavne teda ten posunutý obmedzovač na 7100 otáčok za minútu. Čo aj bežne točíš. Áno. No, OK. Zaujímavosťou je aj samotná prevodovka, pretože toto je pôvodom 5 stupňová, ale teda urobili z nej 6 stupeň. Je to prevodovka, ktorú nájdete aj v Avantime. A Avantime, teda ďalšia obrovská halus z dielne Renaultu, tak tu ste už videli v jednom videu na Volant TV, tak si to určite pozrite. Je to zaujímavé auto s veľmi teda podobným motorom, ale keď sa bavíme o dynamike, samozrejme tam šoferuješ malý kočár. Toto je úplne iné zviera vo všetkom. A samozrejme auto už keď rozbehnete, tak ho musíte ubrzdiť. Takže prvýkrát v sériovom cestnom aute tu boli použité brzdy výrobcu AP Racing. Si spokojný s tými brzdami, alebo akože správajú sa ako nejaké závodné, alebo nevieš? Fungujú správne. No, veľmi dobré. Ako aj keď pri svižnej jazde nevednú. Nestalo sa mi, že by mi vypovedali, alebo by som musel tlačiť na pedál. Fungujú od A po Z rovnako. Hej. No a ukázali sme si aj ten polomer otáčania. Ten si aj v takej bežnom živote, v bežnej premávke niekedy preklínal, že teda toto auto s tým polomerom otáčania, to je peklo? No, nie len otáčania, ale aj zatáčania. V podstate niekde musím na 2, na 3 krát nadbiehať, aby som zatočil. No.
Takže nie je to med lízať. A je to otázka, že prečo tomu vlastne tak je, ja to neviem, pretože by som čakal, že auto, ktoré má hnané zadné kolesa, motor vzadu, že vpredu ho nemá čo brzdiť, ale napriek tomu tí inžinieri sa rozhodli, že bude to len také veľmi, veľmi decentné. No ale nedá mi sa nevrátiť k tomu interiéru teraz, jak sa tu vozíme hore-dole. Ako nerozumiem tomu, prečo ten interiér, vrátane toho gumeného volantu, je ako keby naozaj vypadol tomu bežnému Cliu z oka. Takže na jednej strane chápem, chceli sa priblížiť vizuálne čo najviac tomu autu, a na druhej strane by som čakal také, že trošku viac niečím špeciálne. Naozaj, že aspoň taký športovejší volant. Áno, máme tu ako takú nejakú alcantru na boku, ale to je na boku, ako tuto vpredu, keď sa pozerám na tú plastikovú prístrojovku, nič. Športové pedále, páka, to je všetko. Takže neštve ťa to občas, že máš teda také exkluzívne auto, ale spredu je to... Aj štve, aj neštve. Stačí sa pozrieť do spätného, zbadať ten motor a už sa to prejde. Prešlo, jasné. To je veľmi dobré. Lebo napríklad, keď si kúpiš BMW M, tak aj tie späťaky sú iné. Áno. Ale tu sú normálne, že také... Isté, no. Moje prvé metre za volantom Clia V6, tak hneď niekoľko takých zistení. Prvé je posed za volantom. Ty koľko meriaš? 183. Dobre, ja som o pár centimetrov vyšší, ale ja by som toto rozhodne nenazval ako športový posed. Hlavne ešte keď zoberieš do ruky ten plastikový volant, tak máš pocit, že šoferuješ kadečo. Napríklad neviem si dať nižšie sedačku, čo ma trošku zarazilo. V príľbe by som tu asi sedieť nemohol. Už som úplne, že hore. Ďalšia vec, tá rýchlostná páka, že na pomery francúzskych aut, a budem taký akože diplomatický, je to veľmi dobré. Ale rozhodne to nie je niečo, na čo sme zvyknutí u inej ostrej konkurencie, ale stále akože fajn, že nemohol by som kritizovať to auto za to. Možno je drahý jedine. Presne tak, že možno nejaký short shifter, že by si povedal, že OK. Dvojka to už má skrátené od výroby. Áno. Čiže opäť ďalší, možno spätná väzba, čo dostali, presne. No ale čo musím na druhej strane pochváliť, to je samozrejme zvuk, ktorý ide spoza nás a príjemný taký ťah až naozaj, že od spodu toho veľkého 3-litrového V6 motora. To 2-litrové Clio, to trebalo proste točiť. Tam ten výkon bol vo vyšších otáčkach, ale tuto tak akože idem 2000, pridám a auto ide hneď. A je veľmi, veľmi príjemná tá krivka toho výkonu. Plynulý nábeh má. Presne. A tie vibrácie, tým, že je to V6, tak tie vibrácie sú tu úplne inde ako pri bežnom aute. No a toto je presne teraz zákruta, kde keby som pridal, tak mám plné ruky práce. A stále mám niekde tam v hlave takú kontrolku, že toto auto proste nemá žiadneho strážneho aniela nad sebou. Myslím tým elektronického. Opäť, tuto brzdí do zákruty pred zákrutou. Žiadne neskoré brzdenia. Už si niekedy ťa to auto vycvičilo, že si teda dal v zákrute brzdy a už si išiel? Nie, ešte ani raz. Kamaráta raz pretočilo a viac už to v rukách nikto nemal, len v podstate ja, brat, čo je aj spolumajiteľ so mnou, a len my sme to v podstate šoférovali teraz ty a Juraj. Hej. Ale tá V6, normálne, že paráda. OK, musím si opraviť trošku mienku o tej prelovke. Je presná, ale má len dlhé dráhy. Naozaj, že neporovnateľná s tým, čo sme našli v tej bežnej francúzskej produkcii. Asi si aj dali záležať na tom, aby tá prevodovka naozaj nerobila hanbu. Aby to bolo funkčné. Tak. No my keď sa tu vozíme po tom Jankovom vršku, tak samozrejme niekde tie záplaty tu sú. Nie je tu úplne hladký asfalt, ale to auto je príjemné. Musím povedať, že podvozkovo je fakt dobré. Samozrejme, nebavíme sa o jazde na limite alebo niečo podobné, ale minimálne z takého toho bežného vodičského pohľadu nie je to uskákané to auto v tom bežnom režime. Či aj na tej hrane, tak to ste sa už dozvedeli aj od Juraja. Ja si skôr užívam tak, kochám sa autom a prírodou. Ak by som mal toto auto zhrnúť, tak by som povedal, že veľmi diskutabilné jazdné vlastnosti, najmä na tej hrane. Tá dvojka bola zlepšená, veľmi rád by som si aj tu vyskúšal, len popravde o žiadne neviem na Slovensku. Ak o nejaké viete, dajte mi vedieť. Ty si nejakú už videl, alebo má si už tú česť šoférovať vôbec tú dvojku? Mal som, aj
jednotku som sa stretol na ceste s druhou takouto istou jednotkou, tak sme sa otočili, porozprávali, Rakúšan. A dvojku som mal, vo Švajčiarsku to je normálna vec, prídeš k predajcovi, povieš, že máš záujem o to auto, on ti takto odozdá kľúče a povie ti, chod sa voziť pol hodinu. Takže tam keď som si bol nejaké auto kúpil, ja som si bol vyskúšať viacej tých aut, aby som mal porovnanie aj cenu, aj stav, aj všetko. No. Takže ja som ich šoferoval. Ak by si to mal porovnať, tá dvojka je naozaj pocitovo iná, aj dospelejšia od materiálov, cez to prevedenie, cez jazdné vlastnosti? Jazdné vlastnosti boli, nešiel som na tom aute na hrane, toto už mám vyskúšané, to som bol u predajcu, takže som išiel normálne, aj som sa k tomu autu tak správal, ale nejaký citeľný rozdiel bol v rýchlostiach tej drahe. Áno. To bolo o dosť kratšie. Čo sa týka brzdy, zatáčanie, pocit bol ten istý. No. Aj ten výkon, nebolo tam cítiť, že by to malo až o tých 30 koní viac. Malo to maximálku posunutú, sa mi zdá, o nejakých 20 km za hodinu, ale nebolo to také citeľné. No. Asi tam išlo skôr o vychytanie tých konštrukčných chýb tohto prvého modelu. No ale nech sa na to pozrieme akokoľvek, tak z dnešného pohľadu to auto má naozaj tú charizmu tých šialených 90. rokov, že vôbec sa pozrieš na to auto a nechápeš, že čo boli schopní tie automobilky vtedy vyrobiť a pustiť do výroby. Dnes asi najbližšie také filozoficky možno aj k tomuto GR-kový Yaris, ktorý ale na druhej strane slúži ako homologizačný špeciál, čo opakujem v tomto prípade nikdy nebolo, pretože toto bolo auto vystrel do tmy od Renaultu. Ale postaviť toto v dnešnej dobe, ja si to neviem predstaviť. Je to naozaj veľmi príjemná spomienka na tie 90. roky. Ale čím viacej sa tu vozíme, tak musím povedať, že ma to začína baviť. A ten zvuk... tak toto... A brzdy ešte jedna vec. Máme tu teda APčka, ako som spomínal. A čakal som trošku, že budú také jedovaté, prehnane aktívne, ale myslím, že sú veľmi príjemne spravené. A keď viacej zošlapneš ten plyn, to ako ti to začne bubnovať za chrbtom, tak to je, že wow. Je to symfónia, no. Naozaj úžasný kus automobilovej techniky, bez ohľadu na to, čo si o ňom myslíme, ako dopadlo v testoch. Krásny výlet do histórie. Ja sa veľmi teším, že teda dnes si ho zapožičal sem do videa Volants TV. No a nezabudnite skočiť aj na Instagram Volant TV, kde sme dali milión fotiek tohto auta, lebo to sa fotí samo, hlavne na takýchto klukatých cestách v lese. A nezabudnite ísť aj na Instagram Tomáša Wolf Garage Shop, kde teda uvidíte opäť ďalšie fotky tohto auta a hlavne aj autokozmetiku, ktorou hýčka tento kus. No a ešte mi povedz v rýchlosti, že ďalšie plány s týmto autom? Ďalšie plány, nechať ho v takom stave, ako je, udržiavať ho, najbližšie nás čaká výmena spojky a výmena gum a auto bude v garáži, ako bolo aj doteraz. Máme ho už veľa rokov a dúfam, že ešte veľa aj budeme mať. Čiže nepredávaš? Nie. Dobre. A ak sa pýtate na tie pneumatiky, pretože podobnú otázku sme dostali aj pri Golfe R32, tak dôvod, prečo toto auto je na takýchto pneumatikách, je veľmi prozaický, a to? No, v poslednej dobe auto stojí v podstate už len v garáži, sem tam sa na ňom prevezieme a nemôžeme si dovoliť investovať do každého auta nové pneumatika každé 2-3 roky. Ono na to, aby v tej hale stálo a pozerali sme sa na tie pneumatiky, sú ešte, dá sa povedať, dobre. Hej. Keby si išiel seriózne jaci, tak samozrejme investuješ do toho. Áno, keď mám ísť niekam s tým autom na okruh alebo tak jasné, že tam idú nové gumy. Tak, takže pneumatiky nepodceňovať, ale v tomto prípade je to asi jedno. No ja vám veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa. Veľmi dlho som sa tešil na to, až to raz natočím a som veľmi rád, že dnes sa to konečne podarilo. Vyšlo na nádherné počasie. No ak máte akékoľvek otázky na Tomáša, píšte ich dolu priamo sem pod video alebo navštívte jeho Instagram a priamo sa ho môžete tam spýtať. Ten ride, no. Ja vám teraz ukážem v praxi, ako to vyzerá s tým rideom. Klasická križovatka, odbačam, dám plnú kontru takto. Pozrite sa na to. Dobre, a vyšlo to. Super, dobrá práca. No a teda dúfam, že niekedy v budúcnosti si ukážeme na Volant TV aj fázu 2, alebo tie rýchle Clio, ktoré predtým to boli tie RS-kové, prípadne nejaký 16 ventil alebo Williams. To by sa mi veľmi páčilo. Takže ako nejako viete, kľudne mi píšte, no a vidíme sa
onedlho. Čaute. Ahojte.